Do keľu. Akurát keď dobre mierím. Zaslušuj sa, nehráš! Od teba to neplatí! Ty si aj tak strelený! Ako si to myslel? Už nehrám. Už s tým prestaň. Kto tu ma počúvaš? Veď si mi sám vravel, že som gulomet. Práve som vyhlásil v bitke prestávku. Kam letí? Je strelený.
Jasné. Co to vlastne chytá? Vykašlem sa na to. Veď som sa nikoho ani nedotkol. Hrám ako aniel. Kopol som ťa, Martin? Alebo teba? Tak koho som kopol? Nedá sa nič robiť, Vlado. Rozhodca má vždy pravdu. To sú keď z televízie akurát, nehrám. Ale tu nie, kopol si Vlada pred ich bránou. Prečo si teda hneď nepískala? Pretože ste hneď bežali sem. Ja, že som niekoho kopol? Vlado, povedz pravdu, či som ťa kopol. Nič sa nedá robiť, Martin, rozhodca má vždy pravdu. Nohni. To nie je hra, to je blázninec. Baba by nemala rozhodovať. A prečo nie? Pretože nie je nikdy spravodlivá. Vraví to môj strýko. Tento musí vedieť, lebo je už tretíkrát ženatý. Komu nie rady, tomu nie pomoci. To vraví zase naša mama. Tvoj strýko má pravdu, ale čo teraz urobíme my dvaja, keď nám v bráne chýba Miško a rozhodca je proti nám? Vedieme 4-2. Veď taký brankár, keby tam niekto neštal. Dávaj mi to už! Miško, prihraj! Ech, ty drevo! Kedy sa už konečne naučíš prehrávať? Prihoď mi to! No vystrel! Pozrite sa! Miško! Pohni! Ponáhľaj sa! Nešibe mu. Ahojte. Čo tu strašíš? Veď do školy sa ide až o týždeň. Ty tú školu aj privoláš. Daj to dolu a poď hrať. Ešte sú prázdniny. Mama vravela, že týždeň ubehne ako voda. A keď idem prvýkrát do školy, no tak... Ešte sa tam toľko nachodíš, že ťa z toho rozbolí hlava. Mňa nikdy. Ale je krásna. Ukáž, vyčistím ti odrazovky. Má niekto vreckovku? Chýba nám brankár, Mišenko. Bez teba sa vezieme 4-2. Tak poď. Tomáš? A ty teraz pôjdeš do útoku. A daj dole tú škatuľu do čerta. Musíš si zvykať. No poťahni to! Nahraj mu to do stredu. Na to sa si nám doporaj. Je to možné? Čo robíš? Pre poriadného golmana to nebola žiadna rana, ale lahôdka. No, Miško dostal novú tašku, teraz chceme golové Kvôli golu si predsa neuškriem aktovku, keď je celkom nová. Už nám nikto ani po loptu nezaskočí. Ale sme sa dopracovali. Tieto lamentácie ma štvú. Keď som ja šiel prvýkrát do školy, tak sa so mnou nikto nemaznal. Drtal som pár za uch, lebo som vliezol pod postel a reval, že nikam nepôjdem. Keby aspoň tí naši divokí mali rozum. Čo som nakreslila, deti? Hrušku a žltú.
A teraz? Už sú dve. Nepredbiehaj, Miško. Všetko pekne po poriadku. Keď to vieš, musí sa pekne prihlásiť a počkať, až ťa vyvolám. Ukážte mi na prstoch, koľko som nakreslila hrušiek. Jedna hruška, jeden prst. Druhá hruška. No? A teraz mi povedzte, koľko je jedna hruška a jedna hruška. 2 prsty. Hrôza. Celkom ich poblázni. Veď to pochopí aj somár. Poblázni sa do školy a futbal nechá plávať. Nikdy ste o tom nečítali v novinách? Zajtra o 10:00 budeme pokračovať, deti. A nezabudnite si vziať 10. Tá by mohla učiť biológiu. Prečo práve biológiu? Pretože je to najhorší predmet. A teraz sa pekne rozlúčime, deti. Dovidenia. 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 Tak čo, Štoplík? Prečo si neprišiel zahrať? No? Musel som ísť do školy. A čo si sa tam naučil? 1 a 1 sú 2. To už predsa dávno vieš. Viem, ale dnes som to videl aj napísané. A ešte niečo. 3 je viac ako 2. Tá vás ale pekne klame. 3 je menej ako 4. Je s ním koniec. Jasné, môžeme ho písať. Aký koniec, Martin? Počkajte, komu môžete odpísať? Gabi na nič nevie, zaspala dobu. Pusti do vás nezmyslí a pletí vám hlavy. Takto prídeš do školy a budeš vyzerať ako Tak čo mám robiť? vykašľať sa na ich bláznivú školu. A hrať s nami futbal. Len ten má pre chalanov budúcnosť. A teraz mi, detko, povedzte, komu mám veriť. Gabina nám v škole vraví, že 3 je viac ako 2. A Martin tvrdí, že 3 je menej ako 4. Keď si všetko spočítam na prstoch, tak 3 je viac ako 2. Ale Martin je z nás najväčší a najlepší futbalista na celom sídlisku. No, to je tvrdý oriešok. Detko, a vy viete, ako to je? Samozrejme, že viem. Tak komu mám viac veriť? Sám sebe, Miško, sám sebe. Sám musíš priznať to, kto má pravdu a kto nie. A keď je niekto o 2 hlavy väčší, nemusí mať ešte patent na rozum. Aj na to prídeš. A vy ste už na všetko prišli, detko? Ty, Mudrland. Tak ty nám ešte stále neveríš. Onedlho sa presvedčíš sám. Predvedieme ti školu v praxi. Hop. Musíme ísť zozadu. Prečo? Za hlavnými dverami sedí školník a ten nič iné nerobí, len stráži. Aby tam cez prázdniny nikto nechodil. Len si predstav, príde tam 1000 ľudí a školník musí 1000-krát pozdraviť. Z toho by sa aj človek zbláznil. Ale školník nie je človek, školník je strážca.
Poďte. Vyzerá to tu ako v nemocnici. Tam som už raz bol. Veď to aj je nemocnica. Liečia sa tu hlavy. Liečia, liečia. Až ťa celkom zblbnú a všetko na svete je ti fúk. Dobrý deň. Chalani! Teda, Miško, ty nám tu budeš robiť len hanbu. My sme tu v tomto stánku vedy zapísaní ako najväčší frajeri. Tak ty sem prídeš celkom vyvalený. Spamätaj sa. Teraz ti ukážeme, ako to naozaj v škole vyzerá. Žiadne rozprávky. Nie sme takí hlupáčikovia ako Gabina. Tak sadni si. Hlavné mesto Japonska. Počítam do 3. 1, 2, 3. Ty máš ale vedomosti, nešťastník. Hlavu máš prázdnu ako bubon. Odovzdaj môj pozdrav pánom rodičom, že by som sa s nimi veľmi rád porozprával. Človeče, ty čítaš pod lavicou. Nie. Číta pod lavicou ešte jeho odvráva. Klame mi do očí. Ten preveľmi zle skončí, no klame ten aj kradne. A za krádež sa už chodí do basy. A tie ruky. Róza. Na krk sa ti radšej ani nepozriem. Tam by sa určite dala sadiť repa. A čo je to repa? Otázka znela, čo je to repa? Vy si všetko, čo o nej vieš, a ja sa ponížim a prvýkrát ti za tvojej žiackej kariéry napíšem slušnú známku. Ruku. Stať a natiahnuť. Poriadne. Kamarát, máš ty ale šťastie, že som učiteľ dobrák. Taký dejepisár Vulda, ten sa nikdy neminie. Ruka ťa potom pálí najmenej 3 dní. Už prestaňte tárať. Miško, čo chodím do školy, ešte som nedostal. Nechváľ sa, každý vieme svoje. Mohli by sme toho veľa narozprávať. Tak čo, ešte stále sa tešíš do školy? A teraz mi ešte povedz, koľko je 1 a 1. 5. Správne. Výborne. Za odmenu môžeš utrieť tabuľu. Nevieš to stiahnuť?
sa mi nechce. Ja by som vydržala prázdninovať celý rok. Ja aj 2 roky prázdnin. To by bolo čo? Počkajte nás! No konečne! Ahoj. Ahoj. Ahojte. Ahojte. Čau. Servus. Chalani. No tak, Miško, nerob mi hanbu. Poď, Miško, musíš ísť do školy. Pozri, smejú sa ti. No, Miško. Veľmi sa tešil. Za chvíľkou ešte aj spával. Nejdem. A odrazu, že nepôjde a nepôjde. Čo sa bojí? Ešte do školy nemôže ísť, že sa bojí. Miško, neutekaj! Možno mu niekto čosi nahovorí. My ho privedieme. Prečo sa nezhodíš pred ostatnými, Miško? Si široko ďaleko najlepší brankár. Veď ste vraveli. Vraveli, nevraveli, teraz to nie je dôležité. V prvej triede sa to neberie tak prísne. Keď vtáčka lapajú, pekne mu spievajú. Ale nesmieš nikomu hovoriť, že sme boli cez prázdniny v škole. Tebe sa to prepáči. Miško, ty si sa bál? Ale choď. Veď je to ľahšie ako v bráne. Tak čo, zbojník? Chcel som tú tabulu len utrieť, keď bola celá počmáraná. Tak to si bol ty? Ešteže tak, kamarát. Pušeri jedni, len čo mi prídu pod ruku, ja im ukážem, že na to do smrti nezabudnú. Čo keby tá tabula spadla až dnes, keď bude trieda plná capartov? Čo keby spadla na učiteľku? Hrôza, čo len pomyslieť. Nehneváte sa na mňa. Najprv veľmi. Ale teraz už len trochu. Tak bež, nech neprídeš hneď prvý deň neskoro. Zbojník. Pohni, Miško, ideme si zahrať. Už sme si mysleli, že si hneď prvý deň ostal po škole. Náhodou to bolo bez vás. Tak vidíš ty, náš Bojko. Kľudne by som tam ešte ostal. Ale Ujo školník mi vravel, že sme tam nastúpali a teraz to musí po nás upratovať. Aj tak je 3 viac ako 2 a menej ako 4. A prišiel som na to celkom sám.